Mivel az egyes szakbizottságok részletesen tárgyaltak róla, az április elején tartott rendkívüli képviselőtestületi ülésen arra számítottunk, hogy az önkormányzat gyorsan dönt majd a papagájöböl eladásáról, ennek ellenére hosszadalmas vita bontakozott ki az ügyben. Egy biztos, az öblöt immár nem bocsátják árverésre, mindenképp eladják, és most már csak az eddigi komolyabb két érdeklődő jöhet számításba. A májusi testületi ülésre a városi hivatalnak ki kell dolgoznia egy szerződéstervezetet, mely szerint Párkánynak elővételi joga lesz a visszavásárlásra, ha a vevő már nem folytatja deklarált vállalkozói tevékenységét az adott területen, természetesen a szerződésben rögzített áron. Ebből következik az is, hogy a vevő semmiképp nem adhatja el harmadik személynek a területet. Az öböl minimális vételi ára 48 000 euró. De még mielőtt szót ejtenénk az eladás körüli bonyodalmakról, következzék a rendkívüli ülés másik fő témája, nevezetesen, hogy az önkormányzat egyetértett az Érsekújvári járási ügyészség óvásával. A járási ügyészség azt kérte, hogy az önkormányzat szüntesse meg az 1996-ban hozott általános érvényű rendeletet a magyar nyelv használatáról a városban. A járási ügyészség azért kérte, hogy szüntessék meg ezt az általános érvényű rendeletet, mert egyetlen önkormányzat sem dönthet semmilyen határozatban a nemzetiségi nyelvhasználatról és az államnyelvről sem, ugyanis mindkét esetet központi állami törvények határozzák és szabják meg. Ráadásul a nemzetiségi nyelvhasználati törvény szélesebb jogköröket biztosít az állampolgárok számára, mint Párkányváros 1996-ban kelt rendelete. Csepregi Zoltán és Szigeti László képviselők ugyanakkor vitába szálltak az ügyésznővel, mondván az 1996-os általános érvényű városi rendelet egyetlen központi törvényt sem sért, sőt, gyakorlati szinten segít eligazodni a nyelvhasználattal kapcsolatban az állampolgároknak. Vážené dámy, vážení páni, na základe podnetu okresná prokuratúra v Nových Zámkoch preskúmala zákonnosť jedného zo starších všeobecne záväzných nariadení prijatých mestom Štúrovo a dospela k záveru, že predmetné nariadenie odporuje zákonu. Základom a podstatou podaného protestu zrejme ste mali možnosť aj v písomnom, teda vo fotokópii ste sa dostali k podanému protestu. Základom a podstatou protestu je to, že všeobecne záväzné nariadenia majú byť vydávané pre oblasť buď samosprávy alebo preneseného výkonu štátnej správy, čiže pre oblasť verejnej správy, a predmetné nariadenie túto oblasť neupravuje, navyše upravuje teda oblasť používania jazyka národnostných menšín, hoci podľa zákonov a teda o štátnom jazyku a takisto podľa ústavy túto oblasť môže upravovať iba zákon a nie teda všeobecne záväzné nariadenie. Tak ako povedal pán primátor v úvode k tomuto bodu, v dnešnej dobe predmetné nariadenie navyše stratilo na aktuálnosti, pretože túto problematiku rieši výslovne zákon vo všetkých jej potrebných možnostiach. Spolu s pozvánkou na zasadnutie mestského zastupiteľstva bol predložený aj návrh mesta, že navrhuje sa, aby ste podanému protestu vyhoveli a predmetné všeobecne záväzné nariadenie zrušili. Vzhľadom k tomu, že zákon o obecnom zriadení presne stanovuje procesný postup prijímania všeobecne záväzných nariadení a v tejto oblasti sa analogicky upravuje spôsob legislatívnych úprav pri zákonoch, čiže všeobecne záväzné nariadenie môžem zrušiť iba všeobecne záväzným nariadením. Preto v prípade vyhovenia protestu vám navrhujem, aby tá druhá časť predloženého návrhu nebola schválená, s tým, že na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva by sa prijalo všeobecne záväzným nariadenie, ktorým sa zruší protestom prokurátora napadnuté VZN-ko. Nie je možné tento úkon alebo tento krok v konaní o proteste, teda jednak rozhodnutie o proteste a jednak následné rozhodnutie, ktoré sa vyžaduje v prípade vyhovenia,
nie je možné spraviť na jednom zasadnutí, pretože v dnešných podmienkach za aktuálne platnej úpravy zákona o obecnom zriadení je potrebné všeobecne záväzné nariadenie vyhlásiť aj v rámci prípravy toho všeobecného záväzného nariadenia a preto to technicky nie je možné zrealizovať na jednom a tom istom zasadnutí. V tejto súvislosti pre prípad vyhovenia podaného protestu uplatňujem poradný hlas, ktorého uplatnenie vyplýva zo zákona o prokuratúre. Ďakujem. Csepregi Zoltán képviselő szerint nem indokolt megszüntetni az 1996-os általános érvényű rendeletet. Először is azon lepődtem meg, hogy amit megkaptunk anyagot, lényegében én nem találtam semmi törvényellenesen. Čo sme dostali ten materiál vášho protestu, že on tam nevidí nič protizákonné. Tehát ebben az anyagban nem találtam olyat, materiály, ktorý mu bol doručený. Tehát ami törvényellenességre utalna. Tehát ami miatt az ügyészség kéri ennek az általános érvényű rendeletet. Nevidí dôvod, prečo okresná prokuratúra žiada uvedené VZN zrušiť. Ez csak azért is furcsa, az utóbbi egy évben 3 általános érvényű rendeletet az ügyészség javaslatára mi így ez a harmadik, megszüntettük. Je to divné aj preto, že už v priebehu jedného roka je to už tretie VZN, ktoré na základe protestu prokuratúry chceme zrušiť. Egy az legális volt, ugyanis ott kiderült, hogy ütközött a poriadku, törvénnyel. A másiknál az volt, hogy duplicitásban van a törvénnyel. Druhom bolo, že bola duplicita zákona. Így egész egyszerűen ez a második eset, mert itt se találtam semmi olyat, ami ütközne a törvénnyel. Viszont szerintem Hákis témakör. Nevidel len to, že bola duplicita a teraz tretí ellenőrizi, hogy jól lefordított. Figyelek. Som mu povedal, nech ma kontroluje, či dobre. Čo mi znalosti umožňuje samozrejme do tej miery. Másik dolog, ami nagyon furcsának találtam ezzel kapcsolatban. Zdá sa mu veľmi divné. Následne. Hogy lényegében oda jutunk el, hogy az ügyészség, minthogyha igyekezetet fejtene ki arra, hogy az általános érvényű rendeletek, amennyiben valamilyen törvényben valami le van szabályozva, akkor már ne szóljanak semmiről. Že má taký dojem, že iniciatíva prokuratúry smeruje k tomu, že pokiaľ je niečo ukotvené v zákone, že tým pádom, že by sa už nemali robiť všeobecne záväzné nariadenia a podobné. Tehát magyarul nekem az csapódik le, hogy... Že maďarsky jemu vychádza to. Tak, oszoljon teda. Tehát az csapódik le, hogy ti hozzatok általános érvényű rendeletet az adózásról, aztán az összes többit hagyjátok a létező törvényekre, ami itt is van, ott is van, amott is van, és emitt is van. To znamená, že jemu podľa jeho názoru vychádza to, že príjmite VZN napríklad o miestnych daniach, lebo tam je možnosť nejakých pohybov, ale všetko ostatné nechajte na nás ako na štát, že my to budeme regulovať zákonom. Ez csak azért is volt furcsa, ugyanis több helyen az előírások összetettek, több helyen találhatók meg törvényben, és a mi általános érvényű rendeleteink eddig mindent összehozták adott témába egy helyen. Jeden na druhý, teda nie v jednom zákone je to obsiahnuté, a my keď to dáme do VZN, tak my vybereme všetky súvislosti z jednotlivých zákonov. Innentől kezdve az állampolgárok részére is egyszerűbb, mert senki nem fog, azért azt valljuk be, ezt azért tudjuk annyira, hogy senki így is az általános érvényű rendelet elolvasásával, vagy tanulmányozásával, vagy nehogy Isten ismeretével is gond van az állampolgárok között, nem beszélve arról, mikor 5 vagy 3-4 Preto podľa jeho názoru aj pre štát je to možno výhodnejšie, keď sa urobia tieto VZN tak, že sa skombinujú tie zákony, ktoré s danou tematikou súvisia, pretože je jasné, že mnoho ľudí asi neštuduje zákony, alebo 5 zákonov naraz a je to lepšie, keď to má zosumarizované v našom VZN.
Ez volt általánosságban, és most visszatérek a konkrét esetre. Én tudom, tisztában vagyok vele, hogy az új törvény, ez szabályozta a kisebbségi nyelvhasználat igényeit. A Szlovák Köztársasággal ellentétben Párkány városa ezt már meglépte jó pár évvel ezelőtt. Innentől kezdve, mivel én törvényességi indokot nem láttam, teda on nevidí nejaký zákonný dôvod na to, aby tehát a megszüntetésre, amit elismerek, illetve ami világos a számomra, hogy az a törvény, a kisebbségi nyelvhasználatról szóló törvény, az valamilyen szinten nagyobb jogokat biztosít. Aj keď si uvedomujem, že platný zákon umožňuje širšie možnosti používania jazyka národnostných menšín, mint amit az általános érvényű rendeletünk leír. Épp ezért én azt javaslom, práve preto ja navrhujem, ráadásul mivel határidő 90 napos, ennek az anyagnak, hogy én nem azt javaslom, hogy meg kell szüntetni egy általános érvényű rendeletet, amikor az jó dolgot követ, és összegzi az egészet. Összességében, tehát nem különböző törvényekből ad utalásokat, és azt javaslom, hogy a mai napon ne hozzunk ebbe döntést, hagyjuk a következő ülésre azzal, hogy a létező általános érvényű rendelet szövegezését a hivatal a következő ülésre passzintsa hozzá ahhoz a törvényi állapothoz, ami az új törvény által keletkezett. Existujúce väzetem bolo upravené v zmysle platnej, súčasne platnej legislatívy. Meggyőződésem, hogy a Párkány városa ebben a lakossági struktúrában erre az általános érvényű rendeletre igényt tart. Som presvedčený, že občania alebo mesto Štúrovo pri súčasnej národnostnej štruktúre je, teda vyžaduje si takéto väzetem. És aztán egy mondattal befejezném, szeretnék reagálni arra, amit az előbb hallottam az ügyészasszonytól. Chcel by som reagovať na to, čo ste povedali, pani prokurátorka. Mégpedig azt, hogy az új, tehát az önkormányzatiságról szóló új törvény, tehát a novelizált törvény, ezt teszi, ezt a többfázisú jóváhagyást igényli. Teda nedá sa naraz zrušiť väzetem, teda prijať protest a hneď aj zrušiť. Emlékeim szerint, most így fejből mondom, az utolsó módosítás ennek a törvénynek 2012. április 1-ben lépett életbe, ha jól emlékszek. Április 1 az biztos. Azóta 3-szor elfogadtuk ezt a... És csak úgy, jedným razom. Úgyhogy ennyit szerettem volna. Ďakujem za vaše pochopenie. Az ügyésznő mindenre így reagált. Takto, k prvému ste uvádzali, že nie sú v proteste uvedené dôvody, v čom spočíva rozpor so zákonom. Ja sa domnievam, že na strane 3 protestu prokurátora je to jednoznačne vyjadrené, kde rozpor so zákonom spočíva v tom, že predmetným všeobecne záväzným nariadením je upravená oblasť, ktorá môže byť výlučne upravená v zákone. To myslím si, že k tým dôvodom protestu ďalej netreba rozprávať. Čo sa týka ďalších vašich námietok, v procese tvorby všeobecne záväzných nariadení, tak ako v tvorbe zákonov sa uplatňujú určité zásady, a aj pokiaľ tieto zásady nie sú výslovne upravené v zákone o obecnom zriadení, ale vzťahujú sa na inú normotvorbu, tak ich treba uplatňovať aj v procese tvorby a prijímania všeobecne záväzných nariadení. Jednou z týchto zásad, ktorá najmä v poslednej dobe vstúpila a teda dôsledne sa dodržiava jej uplatňovanie, je zásada neopisovania skutočností, ktoré sú upravené v zákone, a to z tých dôvodov, že vlastne mestské zastupiteľstvo sa dostáva do situácie, keď
rozhoduje o prijatí takej právnej úpravy, ktorá už bola schválená zákonodarcom, čiže v podmienkách Slovenská národnou radou. Nie je možné, aby sa zákonná norma ešte raz schvaľovala prijatím všeobecne záväzného nariadenia. Môžem súhlasiť ako neprávnik so zásadou alebo s účelom, ktorý chcete dosiahnuť, že prijatím všeobecne záväzného nariadenia zosumarizujete úpravu v rôznych zákonoch. Avšak ako právnik s týmto nemôžem absolútne súhlasiť, pretože zákonná úprava je raz zákonnou úpravou a nepotrebuje ďalšie jej schvaľovanie. A už nehovoriac o tom, že táto zákonná úprava platí aj pre poslancov mestských a obecných zastupiteľstiev. Nemôžem ako poslanec schvaľovať niečo, čo je pre mňa záväzné, pretože to je už upravené v zákone. Alebo neschvaľovať. Dokonca ale môže sa stať, že to všeobecne záväzné nariadenie nepríjmete. Čo sa týka, že niektoré problematiky sú upravené vo viacerých zákonoch, tak prokurátor, ale zrejme ani vy sami, ako poslanci alebo občania, neviete ovplyvniť proces tvorby zákonov v zákonodárnom zbore a preto pokiaľ sú nejaké námietky, treba vyvinúť iniciatívu v inom smere. Vy ste uvádzali, že zo strany prokuratúry v poslednom období alebo v ostatnom období bolo uplatnené prokurátorské opatrenie vo forme protestu proti vašim ďalším dvom všeobecne záväzným nariadením. Je pravdou, že takéto protesty boli podané, nepísala som ich ja, ale viem o nich. A ono každým týmto protestom bolo reagované na zistenú nezákonnosť vo vašom všeobecne záväznom nariadení. K obsahu jednotlivých nariadenia, ktoré boli sprotestované, aj keď predmetom dnešného rokovania by malo byť iba toto VZN-ko číslo 3 z roku 96, poviem iba toľko, že všeobecne záväzné nariadenie nemôže slúžiť na zdokonalenie zákonnej úpravy. To nie je oprávnením mestských zastupiteľstiev v rámci uplatňovania svojej normotvornej právomoci. K tejto normotvornej právomoci miest, kde zastupuje mesto, mestské zastupiteľstvo, však uvediem, že v tejto svojej normotvornej právomoci mesto nie je neobmedzené, aj keď si to poslanci môžu myslieť a domnievajú sa, pretože nemajú výslovne v zákone uvedené, že toto môžem prijať a toto nie. Je tam iba obmedzenie, že prijaté nariadenie musí byť v súlade so zákonmi, s ústavou, s medzinárodnými predpismi a v prípade, že ide o nariadenie, ktoré je vydané pre oblasť preneseného výkonu štátnej správy, tak aj s inými podzákonnými normami. Celá normotvorná právomoc miest a obcí sa musí niesť v duchu ústavy a musí všetky jednotlivé všeobecne záväzné nariadenie aj spolu so zákonnými úpravami tvoriť určitý celok. Nemôže sa však vo všeobecne záväznom nariadení upravovať taká oblasť, ktorá už je v zákone a ono vlastne musí to predstavovať niečo harmonizujúce a malo by si doplňať nariadenie zákon, pokiaľ to zákon vyžaduje. V tejto oblasti, ktorej sa týka predmetný teraz prejednávaný protest, však ide o oblasť, ktorá by nemala byť predmetom VZN-ka a to je podstata rozporu vydaného nariadenia a ktorý je namietaný v proteste, pretože nie je to taká oblasť spoločenských vzťahov, ktorá má byť upravená všeobecne záväzným nariadením mesta. Nariadenie mesta sa vydávajú buď pre samosprávu, alebo pre prenesený výkon štátnej správy a vždy je to oblasť, ktorá hraničí s verejnou správou. Obsah tohto protestom prokurátora napadnutého nariadenia však neupravuje takéto oblasti. A ani jedna z oblastí, aj keď ste citovali v úvode napadnutého všeobecne záväzného nariadenia, paragraf 4, že máte vytvárať tie zdravé podmienky a tak ďalej, nie je to táto oblasť.
A ústava výslovne stanovila, že používanie jazykov národnostných menšín môže byť upravené iba v zákone. Ani vy, ani ja, ani nikto iný, okrem zákonodárneho zboru, nevie zmeniť túto úpravu. A pokiaľ by chcel zmeniť túto úpravu, musí sa to diať určitým stanoveným postupom. Ešte by som chcela uvieť, že konanie o proteste je osobitné konanie. Zo zákona vyplýva to k tomu vášmu návrhu, aby ste dnes na dnešnom zasadnutí nerozhodli o proteste. Zo zákona o prokuratúre vyplýva povinnosť pre orgán verejnej správy, ktorému bol adresovaný protest, v danom prípade je to Mestské zastupiteľstvo mesta Štúrovo, aby o tomto proteste rozhodol, kde práve vzhľadom na osobitosti namietaného opatrenia, alebo teda právneho aktu orgánu verejnej správy, čo je v danom prípade všeobecne záväzné nariadenie, nie je možné spojiť tie dve fázy konania o proteste. Pretože v konaní o proteste prokurátor ako osoba, ktorá podľa jednak ústavy a zákona o prokuratúre vykonáva dozor nad dodržiavaním zákonov orgánmi verejnej správy, sa má zosúladiť namietané opatrenie so zákonom. Szigeti László képviselő szerint szintén semmi oka nincs az önkormányzatnak arra, hogy az 1996-os határozatot megszüntessék. Nemôže byť cieľom prijatia všeobecne záväzného nariadenia, aby sme prijali ešte dokonalejšie zákony, ktoré boli prijaté zo zákonodárnym dvorom. Ja si myslím, že takmer každé naše všeobecne záväzné nariadenie vychádza a opiera sa o nejaký existujúci zákon. V podstate v tom našom VZN-ke sa usilujeme napísať dikciu zákona na naše vlastné pomery, prípadne ak v zákone je uvedená dikcia, že rozhoduje o tom mesto, ja neviem, dane alebo nejaké iné veci, tak to robíme takým spôsobom, že vychádzajúc z existujúceho zákona, vytvoríme naše všeobecne záväzné nariadenie. V roku 1996 nebol zákon, ktorý by upresňoval používanie jazyka národnostných menšín. V ústave je uvedené, že štátnym jazykom na území Slovenskej republiky je slovenský jazyk a v pokračovaní o používaní iných jazykov hovorí zákon. V tej dobe zákon neexistoval. Od roku 1999 máme zákon o používaní jazyka národnostných menšín. Nechápem, prečo analogicky, ako v ostatných prípadoch, keď tvoríme VZN-ky, vychádzajúc z tohto existujúceho zákona, nemôžeme prijať zákon o používaní maďarského jazyka na území nášho mesta. Totiž dikcia zákona je proste tú dikciu obyčajným jazykom napísať a rozpísať, pretože tie zákony sú písané právnickým jazykom. Používajú sa tam všeobecné výrazy, všeobecné pojmy. Ja si myslím, že máme právo na to, aby sme tie všeobecné pojmy, všeobecné ustanovenia rídzo v súlade a zmysle príslušného zákona my premietli na vlastné pomery s tým, že by sme neporušili zákon, len by sme niektoré veci skonkretizovali, rozpísali a nevidím dôvod, prečo by sme porušili nejakú existujúcu legislatívu v tom prípade. Pokiaľ v inej oblasti príjmeme VZN-ku v súlade a zmysle príslušného zákona, tak vidím analógiu, aby sme v tomto prípade mohli prijať VZN-ku k predmetnej veci. Az ügyésznő erre így válaszolt. Všeobecne záväzné nariadenia v zmysle ustanovenia paragrafu 6 zákona o obecnom zriadení môžeme v podstate rozdeliť do dvoch oblastí. Jedna je to oblasť samosprávy a druhá sú VZNK pre výkon prenesených úloh štátnej správy. Pre tú druhú oblasť jednoznačne potrebujete splnomocnenie zákona. Keď sa vrátite k predchádzajúcim zneniam ustanovenia paragrafu 6 zákona o obecnom zriadení, bola tam ešte jedna možnosť, a to musí mesto alebo obec vydať všeobecne záväzné nariadenie pre ten prípad, ak to určuje zákon. Treba vychádzať aj pri vydávaní všeobecne záväzných nariadení práve z tejto dikcie zákona.
Je pravdou, že pre všeobecne záväzné nariadenie pre oblasť samosprávy mesto nepotrebuje žiadne splnomocnenie, ale aj keď vydáva takéto VZN-ko a zrejme podľa úpravy uvedenej v úvodnom ustanovení napadnutého všeobecne záväzného nariadenia ste mienili vydať všeobecne záväzné nariadenie v rámci samosprávy. Sám ste povedali, že v čase prijímania tohto všeobecne záväzného nariadenia nebol zákon, ktorý by podľa ústavy upravoval oblasť, ktorú mal upravovať. Súhlasím s vami, ale ja na rozdiel od vás zastávam názor, že všeobecne záväzným nariadením nemožno nahradiť medzery, že nejaký zákon nie je vydaný, chýba a neupravuje určitú oblasť. Ako príklad môžem povedať všeobecne záväzné nariadenia v oblasti chovu zvierat, kedy ústavný súd tieto nariadenia všetky rušil, pretože to nepatrilo do oblasti samosprávy. A preto aj ten dôvod, ktorý je uvedený v proteste, je, že oblasť upravená všeobecne záväzným nariadením 3 z roku 1996 nepatrí do samosprávy. Chcem tu viesť s vami dialog, ale vy ste pred chvíľou naznačili, v akých prípadoch má oprávnenie samospráva vydať všeobecne záväzné nariadenie, poprvé pre oblasť samospráv a pre ďalšie oblasti, ktoré ste vymenovali. Ja si myslím, že základným atribútom samosprávnosti a vôbec spoločenského života je spôsob komunikácie. Myslím si, že samospráva cez svoje orgány, cez starostu primátora alebo cez zastupiteľstvo musí s občanmi, obyvateľmi komunikovať. To je základný atribút vôbec života a spoločenského života aj samosprávnosti. V zmysle toho prvého bodu, čo ste naznačili, v ktorých prípadoch má oprávnenie samospráva vydať VZN-ku, myslím si, že obstojí tá argumentácia, že práve pre tú oblasť je možné vydať VZN. To znamená, že komunikácia má byť zabezpečená pre občanov, pre obyvateľov. A s tým, že toto mesto je mesto, kde žijú obyvateľi rôznej národnosti, to znamená, že istá časť, možno väčšina v tomto meste sa môže častokrát odvolať na príslušný zákon o používaní jazyka národnostných menšín. Myslím si, že obstojí naše úsilie, aby sme mali takéto všeobecne záväzné nariadenie v tomto meste. Nechcem sa ja už opakovať, ale nedá mi prečítať článok 6 odsek 2 ústavy, kde sa jednoznačne hovorí, že používanie iného jazyka než štátneho v úradnom styku ustanoví zákon. Je tam slovko ustanoví. Nie môže ustanoviť, ale ustanoviť. Čiže je to povinnosť, na ktorú potom následne nemožno sťahovať nejakú analógiu, že vec, ktorá nie je upravená, upravím všeobecne záväzným nariadením. Pokiaľ pochybujete o dôvodnosti podaného protestu, rozhodnete o ňom, prokurátor predniesol svoj názor, je to vaše rozhodnutie, vy by ste pri svojom rozhodnutí samozrejme mali postupovať podľa zákona. Pokiaľ príjmete také rozhodnutie, ktoré nebude v súlade s podaným návrhom, a teda s podaným protestom, prokurátor má ďalšie možnosti a tie zváži, či využije alebo nevyužije. Az önkormányzat végül is döntött. Helyt adott az ügyészség óvásának, tehát a magyar nyelv használatát Párkányban ezentúl semmiféle városi rendelet nem szabályozza. Mint azt a bevezetőben említettük, a papagájöböl eladására 2 komolyabb érdeklődő jelentkezett, és a rendkívüli ülésen a képviselők arról is döntöttek, hogy most már nem bocsátják többé árverésre az öblöt. Az egyik potenciális vevő a következőket mondta el az ülésen. Podnikám v oblasti predaje lodí okolo toho, čiže servis, parkovanie lodí a takáto vec. Zátoka, ktorá je v Štúrove, každý dobre vie, o čo sa jedná, ale za to pripomenie, že tú zátoku, čo fyzicky vidíte vizuálne, že sa na to pozrite, mesto tam predáva iba časť tej zátoky. Nejakých 60% z tej zátoky. Ostatné je pozemkového fondu alebo povodia Dunaja. Čo bolo predmetom aj dražby, dokonca boli 2 dražby, ja hovorím, že boli 3 dražby, jedna dražba bola stiahnutá ešte predtým, ako bola uskutočnená na nejaké námietky. Ďalšie 2 dražby boli počas 2 rokov.
že prečo sme sa k tým dražbám neprihlásili, stručne si vysvetlím. Mám to tu pred sebou, u každej dražbe bol jeden dodatok. Myslím, že poslanci by to mali vedieť, aké dodatky tam boli, čo tam bolo konkrétne napísané. Mám to tu. Mne sa zdá, že tie podmienky, ktoré tam boli dosť nezmyselné. Ale ešte predtým, keď ukážem ten geometrický plán, ktorý je tu, mesto predáva pozemok označený červený. Keby to niekto vydražil ten pozemok, nemá možnosť prístupu k tomu pozemku, lebo pozemok z jednej a z druhej strany je zase pozemku mesta, čiže sa nedá k tomu prejsť. Ďalší pozemok je pozemkového fondu a štvrtá strana je pôvodne Dunaja, dokonca je tam už jeden vklad do katastra súkromnej osoby. Čiže keby sa toto vydražilo, nemá prístup ten dotyčný k tomuto pozemku. Nikde sa to nerieši. V tom dodatku vôbec nie. Či to je akým vecným bremenom, alebo jakou formou, či to budú prenášať tam, kde je veci, alebo nie je to riešené. Ale sú tam riešené také veci, ktoré sme už predebatovali na takej komisii na stavebnom úrade. Iba z tak stručnosti, čo tam môže byť a čo tam nemá byť. Napríklad také, že má tam byť zastávka hromadnej dopravy. V blízkosti 150 metrov sú dve. Ďalej, má tam byť zeleň, 50% zelenie, 20% zastávnosti. Čiže tú zátvorku najprv musíme zanosiť, urobiť tam zeleň, aby sa tam dalo niečo stavať. Potom, kde bude prístav, sa pýta. Pri obidvoch dražbách to bolo konkrétne napísané. Takéž to nemôže byť obchodná služba, nemôžu tam byť čerpacia stanica pohodných mestského typu. Nikto mi to nevie vysvetliť, čo je to čerpacia stanica mestského typu. Keď stavíme takýto prístav, ešte som zabudol pripomenúť, že investícia tohto zámeru je približne 1 000 000 eur. Spýtam sa vás, do poslednom čase Štúrove investoval 1 000 000 eur. Ja som za posledných 7 rokov Štúrove vybudoval 2 veľké firmy, môžem povedať, hodnotia asi 1 000 000 eur. Neviem, že dali sme viacej žiadosti. Tých žiadostí som dal tam za posledné roky 4. Dal som tam ako osoba Attila Henc, ako Hena Motor Bote Terezia Hencová, dal som tam ako Hena Motor Bote a dal som tam ako Start Štúrov. Všetky boli zamietnuté. Aj tá posledná, čo sme dali, že už aby sme sa nejako pohli. Ale stále vychádza z toho, že keby spomenul niekto jedna rok ohľadne tieto zátvorky, aspoň nejaké technické veci, že ako to vyriešime, či vecné bremeno, alebo jakou formou, keď sa to vydraží. Za to sme sa nezúčastňovali tých dražieb, lebo je to zatiaľ nelogické. Niečo sa vydraží a nemá prístup k pozemku. Čiže najprv by treba riešiť tieto veci a potom by sme riešili, čo tam chcem. Samozrejme, že tam chcem urobiť prístav pre malé športové plavidlá. Je to v tom názve, čo by to malo obsahovať. K tomu, aby ten prístav pre malé športové plavidlá mohol fungovať, treba tam nejakú polyfunkčnú budovu, pontóny, prístupové cesty, možno, že nejakú reštauračnú časť, ale nie je to dominantná, lebo to nie je dôležité. Dneska vieme, že Štúrove je minimálne 40 reštauračných zariadení, ktoré sú cez zimu vôbec nefunkčné. Na čo by sme ešte stavali niečo, ktoré by bolo nerentabilné. Záujem o ten prístav malého pravidla je dosť veľký. V úseku medzi Bratislavou a Štúrovom sa vystavali za posledné 2 roky 5 takýchto prístavov. Áno. Dokonca jeden pán, ktorý mal pred časom v roku 2012 záujem tiež o výstavu tohto areálu, ktorému bolo to zamietnuté, vystavili v Bratislave 3 takéto zariadenia, ktoré sú už funkčné behom 2 rokov. Moja predstava bola vybudovať tieto zátvorky, keď sa dá nejakým spôsobom dojednať s mestom tie pozemky okolo alebo s nejakým vecným bremenom, ale ako by sme sa nejako jednali. Ja nehovorím, že teraz za rok alebo 2 sa to dá postaviť, je to dosť veľká investícia, ale v 2 etapách približne do 3 rokov by sa to dalo postaviť. To je môj zámer a moja predstava. Som to schodný, chodím po svete, vidím, že ako to je, čo sa tam dá urobiť. Nechcem akože niečo megalomanské alebo niečo tu hovoriť, čo by som nevedel splniť. Väčšinou rozprávam o tom, čo viem splniť alebo čo je v mojich možnostiach. Ako finančník aj fyzických možnostiach. Takže ja by som toľko navrhoval k tomuto, že najprv by trebalo riešiť tie pozemky okolo toho, alebo tie čiste technicky, že ako keď sa ten pozemok predá, či priamym predajom, aj to som navrhoval, že aj priamym predajom, to by bolo stále zamietnutie. Z nejakého dôvodu bolo to stále zamietnuté. Či to bola jedna firma, druhá firma, osoba, kilovýchovná jednotka, stáž, Štúrovo, čo som akože predsedom, je to úplne jedno. Vôbec sme sa nebavili o sume, že teraz taká suma alebo hen taká suma. Tá suma po rokoch sa zvyšuje, keď to bol prvýkrát predané podnikateľovi z Maďarska, ktorý nasľuboval a nerobil nič, za nejakú oveľa nižšiu cenu, ktorá sa ponúka behom pár rokov nižšie. Hej. Tá cena sa, ako vidím tu pred sebou, zvyšuje sa stále nejakými neúmerne hore, potom sa to začalo znižovať dole. Akože tá cena není
akože je aká je, vy ste si stanovili tú cenu. Nemáme problém s tou cenou, problémy sú s tými technickými vecmi okolo tohto pozemku. Že každý si myslí, že tá veľká jama, ktorá je tam, predáva to mesto, nie, z toho predáva 60%. Hej. Posledné pozemky sú vo vlastníctve štátu, alebo de facto vo vlastníctve štátu, lebo časť má pozemkový fond, najväčšiu časť má pozemkový fond, nejakú časť tam má povodie Dunaja. I keď na tom už de facto je tam nejaká blomba súkromnej osoby, ktorý je vklad na katastre, ktorý si môžete zistiť, alebo pozrieť sa do katastra, ja som si to vyťahoval, to je časté. Len asi toľko k tomu celému, že vieme riešiť, aj som za priamy odpredaj, ja som dokonca aj za novú dražbu, áno, ale musia byť aj tie prílohy k tomu, i keď sme sa s pánom Šarvárkom rozprávali, že musí to byť územným plánom však, aby to bolo tak keby to tam boli iba z jednou vetou, pretože nech je to tak ako územný plán, a potom môžeme jednať, čo tam môže byť, čo tam nemôže byť. Samozrejme, keď postavím jeden prístav európskeho typu, aby tam nebola čerpacia stanica, tak je to nezmysel. Tak sa do toho nepôjde, nikto nebude isté, že teraz vystavávam niečo a nebude tam čerpacia stanica, ktorá je dneska nutnosť, aby tí ľudia, alebo tá turistika, vodná turistika, ktorá sa rozvíja dosť by som povedal v Európe, a tí, ktorí postavili na to, musia byť ďalších 5 prístavov a sú tieto čerpacie stanice, neviem, prečo by to nemohlo byť. Alebo keď presne sú, čo je to mestského typu. Aj keď povedia, že to, alebo takto je nejaká predstava. Ale hovorím, bol by som rád, keď k tomu dojde, aby sa jednalo s niekým konkrétne. Či to bude teraz výstavba, alebo niekto iný, alebo ochranári. Samozrejme, že na to musí byť projekty postavené, dosť zložité projekty, vodohospodárske projekty. Nie je to ľahká záležitosť. A najprv, že urobiť nejaký projekt, teraz vám ho preniesť konkrétne na papieri, je to dosť drahá záležitosť. Ja som si to overil a je to rádové 10 000 eur. Za to vám to je vysvetlené ako v stručnosti. Keby ste žiadali, ten projekt sa dá urobiť, ale ako nejakú istotu treba mať, že sa to ten pozemok predá konkrétne. Aj s tými technickými podmienkami, hlavne čo sa jedná podmienky pozemky okolo toho, čo sú mestské. I keď nie sú to veľké, sú tam, jeden pás ste si určili, že tam treba nejakých 5 metrov prístup k Dunaju. 3. Alebo 3 metre. Akože 3 metre. Pýtam sa, teraz, čo by tam robili ľudia na tých 3 metroch? Lebo ten pozemok odtiaľ z dola, keď sa to predá, bude niekoho, teraz zostane 3 metre. Lebo vedľa je pozemok súkromný. A pod tým pozemok je už odkúpený. Už je tam vklad katastru. Zase súkromná osoba. Že po brehu de facto ľudia by nemohli premávať. Maximálne na tých 3 metre. Teraz povedzte, že na 3 metroch koľko ľudí sa zmestí a čo tam chcú robiť. Počul som také, že sa ľudia idú kúpať do Dunaja. Veľmi dobre mesto malo vedieť, všeobecné nariadenie štátneho hygienika, všeobecný zákaz kúpania na dole. Čo tam chcú ľudia? Na 3 metroch. Krmiť tam... Dobre. Ja ťa preruším, Attila. Dobre, ja som povedal to, že tých 3 metre... Ja ti odpoviem, môžem ti, Attila, ďakujem. Ja som ťa počúval doteraz. 3 metre toto zastupiteľstvo preto odsúhlasilo, aby tí ľudia mohli ísť Dunaju. My sme nepovedali, že sa tam majú ísť kúpať. Keď sa tam chce ísť niekto prechádzať, Pane Bože, z týchto 11 a z 10 000 ľudí, tak mu to musíme umožniť. A chceme, si myslím ja. No. Preto je to 3 metre. Nič iné tam nebudú robiť, len aby vedeli pekne zísť dole, prešli sa po Dunaji, nedaj Bože, pozbierať bordel a vrátiť sa. Keď vôjde do vody, to je jeho súkromná vec. Ale mesto by mu prečo malo zakázať zísť dole k Dunaji? Prečo? Lebo prechádzať cez súkromné pozemky, ktoré sú pri Dunaji. Tie pozemky sú všetky čo sú... Breh Dunaja je súkromný. Ale zase to je súkromná vec. Dobre, tak keď ja teraz to dohradím, tak potom kam pôjdu tí ľudia, lebo ja som tam teraz zainteresovaný. Tak tam nepôjdu, pôjdu len poďte. Ale teraz o tých 3 metrov sa povedal, že keď sa o tom bavili, že môžeme... Tým 3 metrov ti chcem vysvetliť, že aký bol názor. Rozumiem. Nič viac, nič menej. Akože teraz o tých 3 metrov by sme sa ani tak moc nemuseli debatovať, hej? Je to vec, že sa to nepredá. Dobre, je to trošičku zložité, ale nech je to. Ale čo s pozemkom predtým? K tomu snad toľko, že tie 3 metre podľa informatívnej mapy, ktorú máme v dispozícii, idú až dole k Dunaju. No, že nie nejaký cez súkromný pozemok, ale idú až úplne k Dunaju, to je jedna vec. Druhá vec, ten pás, ktorý nepredávame, to je pás, kde je chodník a vedľa toho nejakých pár metrov, tak je evidentné, že chodník a toto nemôžeme mu predať. Na druhej strane, pokiaľ bude potrebovať vchod, samozrejme existujú právny inštitút vecného bremena, prenajatia pôdy a ja neviem, všetkých ďalších. Takže ako v zásade samozrejme sa nebránime tomu. Ale predsa chodník a ten zelený pás nebudeme predávať.
Egy magyarországi befektető is komolyan érdeklődött a Papagáj-öböl iránt. A Fortuna Kft. Magyarországi és ausztriai befektetőkkel a háttérben vágna neki a Papagáj-öböl átalakításának. Mint a testületi ülésen elmondták, a pénz rendelkezésre áll, és az öbölben egy 4 emeletes hajót állomásoztatnának. A hajón kulturális és társasági eseményeket rendeznének, fitnessterem, vendéglő, napozó és sétaterasz működne, és egy kaszinó is. A projekt összköltsége 10 millió euró, ebből 7,7 millió eurót a hajó felújítására és a kikötői munkálatokra szánnak. Az engedélyeztetési eljárás a szlovák hatóságokkal megkezdődött, a tervek szerint jövő év márciusában nyitna a szórakoztatóipari komplexum. Elsősorban Pestről érkező és a Dunakanyart, Visegrádot, Esztergomot és Párkányt meglátogató turistákkal számolnak, akiket saját szárnyas hajójárattal hoznának ide. A tervek szerint a hajón 168 állandó munkahely létesülne, főképp párkányiakat és Párkány környékieket foglalkoztatnának. A cég képviselője a majdani hajót működtető felügyelőtanácsban egy állandó helyet kínált fel a városnak. A cég ezen kívül vállalja az öböl rendbetételét és parkolóhelyek kialakítását is. A képviselőtestület ugyanakkor elnapolta a döntést az öböl eladásáról, József Szlabák képviselő pedig azt javasolta, hogy a céggel inkább elővételi szerződést kössenek, de úgy, hogy először fizessék ki a vételár felét, és ha nem teljesítik a város feltételeit, akkor ezt az összeget bukják, és vissza kell adniuk a területet is. Az viszont menet közben derült ki, hogy ha a város a közvetlen eladás formáját választja, akkor nem köthet elővételi szerződést, és nem szabhat feltételeket a felhasználást illetően. A testület végül is a következő változatot fogadta el. Megcsináljuk adásvételi szerződést azzal, hogy benne lesz a visszavásárlási joga abban az esetben, ha ők nem fogják felhasználni a vállalkozásukra. Igen? Ez így mehet? Kérem szavazni. Vagy eladja egy harmadik személynek. Az, ami benne van a 3-as pontban, szerintem a 3-as pontban van benne. Elővásárlási jogunk van. Punktum. A képviselőtestület tehát csak a májusi gyűlésen dönt véglegesen arról, hogy kinek és milyen feltételekkel adja el a Papagáj-öblöt, addig a Városháza kidolgozza a szerződéstervezetet, amelyet ismét meg fognak vitatni. Az eladás ügyére külön tudósításban térünk majd vissza. Az önkormányzat a rendkívüli ülésen tiltakozott a körzeti hivatal tervezett megszüntetése ellen, beleegyezett viszont abba, hogy az Ady utcai iskolai étkezdében a nyugdíjasok számára is főzzenek ételt.